Tu deň pred show a o chvíľu je tu Sunshine a úplne sa teším. A konečne sa spoznáme naživo, takže už prichádza. Prichádza Queena. Vidíte ju, jak sa nese? Hi girl. No, na opačnej strane je vchod. Čau. Čo si? Krásne dobré ráno. Máme tu 8 hodín. A dneska je moja show. A ja sa neskutočne teším. A už máme pripravené aj naše štúdio. Kufre. Girl. Veľmi sa teším. A idem za chvíľu po ventilátor. Takže pomaly sa môžem chystať. Dojdem späť. Dojdem späť. A rovno sa môžeme pustiť do líčenia. Takže vidíme sa už asi na líčení. Uvidíme, čo sem ešte seknem. Dáme sound mode 0, to ti robí tiež na hudbu takéto efekty. Úplne mega. Ďalší sound mode bliká celé svetlo, rôzne farby. Toto vyťahuje hore podľa intenzity basu, vyskakuje normálne tak jemnejšie, tak len takto, ticho si ti prestanú svietiť. Ide jemnučky a zdupluje sa oné, takže intenzita. To je mega. No a viacej efektov, potom sú... Máme tu o chvíľu 11 hodín. Ja ležím na gauči, práve som dožrala cesnokovú natierku. A aby mi dobre smrdelo našou z huby. A ležím, kúkam TikToky, jak jebnutá. A Sunshine akože ide bomby. Ona si tu ide, ťuká, ide bomby. Vykne asi... Za chvíľu sa môžem ísť oholiť. Pestoval som si to 3 dní. Viete, jak sa mi nechce holiť? Neznášam žiletky. Neznášam. Zasa budem celý... Keby som došla z nemocnice. OK. Dobre, čau. Hi, bitches. Ahoj. My sme už nachystané. A ideme na tú show. Presne tak. Max up. Bitch. My by sme vás chceli privítať na tejto prakticky prvej show Viki 2.0. Viki Jenner. A ja som Team Sunshine. Potom tu máme...
som neskutočne vďačná za každého jedného z vás, že ste prišli a ste hovorili o tejto show, lebo podľa mňa sa to bude hovoriť, lebo sme zámky posledná jediná. A ja som dojatá, nechcem plakať, ja sa veľmi držím, nechcem. A hovor ty ešte. Ja určite som chcela hlavne poďakovať tebe, Vicky, za to, že si našla odvahu to celé dať dokopy proste a zariadiť proste všetko okolo toho, lebo viem, aké náročné to je. Takže hlavne tebe veľký potaz za to, že to tu mohol byť. Ďaká vám, to tu mohlo byť zorganizované. A že potrebujete ďalší show, na čo sa veľmi tešíme.